Jo, zražky, to je Martin Tech a dneska s nimi zahrať Five Nights at Freddy's. Ako som vám teraz slúbil, no, len ten súb bol na hovno, kvôli tomu, že trval 2 mesiace, aby som teraz zapol OBS, FNAF a nahrával. No, keďže teraz sme tu, máme pokračovať v Night 3. A dúfam, že ten skočí ako minule. OK, Night 3. Fú, počujem, že to je ťažké. A ešte aj 4, aj 5. Takže... dúfajme. Mám pozornosť. OK. Jak sa zdvihne? Hello. Hey, you're doing great. Most people don't last this. Shut up. Číkaj tu. Mňa zaujíma toto. Toto. No dobré. Takže prepáčte, že dlho som nenahrával teda. Mám teda školské dôležité... No, škola proste. A... ešte budem to musieť teda editovať, takže... čakám, keď teraz nejako číka, že chce pizzu, alebo že doma mám pizzu. Číka. Chceš pizzu? Nope. You are not getting a pizza. That pizza's mine. Okay? A to som prečo ho nevidel a nepočul? Bože, nestalo to. Bože, tá číka chce fakt pizzu. Dobre. Dobre. 1 AM. Už ho jedno. Počkaj, matka. A, 5 minút ešte. OK. Zatiaľ všetko vyzerá byť normálne, pozrieť na týchto. OK. Ja aj v kitchen chicken. OK. Zatiaľ nič zlé. Už len 4 minúty. OK, Bonnie zmizol. Čiže Bonnie už nie je taký veterán. Jasné? Nie, prepáč. Nie. Nie, prosím. Kde je? Kde je ten čavo? Vypni svetlo!
Pomoc. 3 minúty, prosím. Nepozeraj. To si už pamätám, ja mám pozeranie. Yes! Mal som to. Ako v prvom videu ste videli, tam ma dostal hneď na Night 2. OK. Na Night 3 toto je ťažké. OK. Bonnie. No vypnite sa. Bonnie. Bonnie. Čo má byť ťažké. No ja sa bojím. Oh. Oh. Ok, ja som cooked. Ja fakt neviem, čo robím. Posledná minúta, prosím. Prosím. Zmizol. Nezmizol. Prosím, minúta ešte powera. Prosím. Prosím. Bonnie. Ty gej, vypadni. Ja som cooked. Dobre, posledný caseov moment. Prosím, aspoň nech tam teraz nabehne, že 6 AM. I guess not. Ja som debil. Shit. Toto bude, dámy a páni, veľmi ťažké. Lebo 3, 4 a 5 je živre ťažké. Dobre, speedrun. Už lutujem svoj nápad. Night 5. Bože môj. Živre, to je najťažšia verzia. Bože, už sa bojím. No, čo chceš? Kameraman, či jak sa voláš? Jasné, what the fuck?
What the? Oh, whoa, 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 whoa. Whoa, whoa, whoa. Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. Wow, prosím. Len sme začali. Kamoško, ty už si tu. Tak ty čo si už veterán, alebo čo ti je? Jak v tom ďalšom prvom videu? Jasne, číka tam žere pizzu či čo? Why not? Bonnet tu stojí. Bože môj, to je zle. Sme len na 12 AM a už idú. Dobre, I'm gonna take it back that I called you fat. Nie, on sa pohol. Cigáň. Cigáň. Nerob. Je len 1 AM a už sa hýbeš. Kámo, prosím, show some mercy. Prečo nemáte nejaký PowerPoint vzadu? Lebo že ako to sa nedá. – 77%, aby šli po tebe niekoľko animatronikov. Ty ich máš potom dávať pozor. Jasné. Ja som cool, dámy a páni, však Freddy si už není toto Fred. On je Speedy Boy, on je Usain Bolt. Teraz tu. Kde máme tohto cigána? Tu nevidím. Nope. No. Nope. Nope. You are not getting a pizza, ok? Ma pizza, ma pizza. Buongiorno. Jasne. Freddy! Ty cigáň, kde si? Len sme začali, ok? A už idete po mne. A je 53% power. Toto je nemožné, no ne. Freddy už není tam. Toto zatvárame. Toto stále je. No. Buongiorno. Ja to dám pre istotu. To hek. Doriť. Do prčíc. Nedával som pozor. Kde to zostala zavretá? No. Nepohneš sa nikam. Nikam, okej? Nikam nejdeš. Cigán ma vystrašil. To je zlé. No ja toto už nechcem ani hrať.
To fakt už nechcem hrať, prosím, dajte mi mercy. Okay, Freddy odišiel. Však? Ne, tam stále. Ale aspoň sa pohol. To ja poviem, to nedáme. Že by? Že by? Toto nie je možné. No, tak to sme tu cooked, dámy a páni. No, tak to sme cooked. Už druhýkrát. Ježiš! Hovorím, to sa nedá. Okej. To sa nedá. Fakt sa nedá. Tak. Dobre, musíme dávať pozor. Vypneme kol, nech nám nežere power veľa. No super. Super. Iba sme začali, však prečo nie? Prečo nie? Sme len začali. Why not? Akože why not? Why not? Why not? Chica! Mám pizzu! Mám pizzu! Chceš pizzu? Hm? Chceš pizzu? No poď. Náááá, nedám ti žiadnu pizzu. Ty. Opica. Jedna. Jasné. Freddy! Freddy, prosím, show some mercy for me. I'm just a new player trying to figure out how to play these games. Now, I am supposed to be posting tech on my channel, but I'm bored, and I mean it. Čika, chceš pizzu?
Chica. Hello. Chica? Ja ťa vidím na kamerách. Ak teraz okamžite neprídeš ku mne, tak ti dám pizzu. OK? Oh, 6-7. Okay, zabudni na tú pizzu, OK? Zabudni. Žiadnu pizzu nemám, mám tu len vodu. A tvoju cupcakea. To je všetko, čo mám. Ja to mi... What? Divné. Chica. Ty vieš, že máš rada pizzu. Poď sem. Jasne. Jasne. Čo to rozprávaš pre Boha nejaké, že blablabla. Chica! Poď sem. Kámo, Freddy. Freddy! Ty retard. I čujem a už si tam. Jasné. No, ja nedávam na to negra pozor. Tak takto. Keby som ho videl. Come on. Ja sa ma, že bojím tejto hry, ja už sa nikdy nedotknem. Nikdy. Ja sa fakt tejto hry už nedotknem. Nikdy. Je len 3 AM a mám 29%, to není fér. O, čo je, Freddy? Freddy! Ja už som pripravený, že keď pôjde, tak to urobím. Poď. Freddy tu je? Freddy tam je stále. Bonnie! Ty retard! Takú ti dám teraz. Ja mám 10% a práve chceš ísť na mňa a zakúkuje v 6 AM. Prosím, aspoň nech tam je 5 AM a potom minúta trvala ten. Ja to kašľujem akože. To sa nedá vyhrať, tam nedostanem 5 AM. One. Na to otvorím. Super. Aspoň 5. Prdele.
ja sa fakt tejto hory už nikdy nedotknem. Nikdy. No super. No a ja mám tej. Dobre, bye bye. Game over. No. Tak toto bude definitívne ťažké. Ok, dámy a páni. Poďme teda toto dokončiť. A ideme speedrun. No way. No way. No way. No way. Oh. Night 6? Don't mind if I do. Ok, vyskúšal ten Night 6, ale ja typujem, že to je ťažké. A príliš ťažké. Poď si. Oh! A to sme dali, čo ti dáva? No way! 50 centov. Fakt. 50 centov ste mi na to pridali. A 120. Custom nájde, čo je? Zero 2 easy, 3 6 medium, 7 12 hard, 13 20 extreme. Dobre. No dávam pani, toto asi nebudem ani skúšať. Custom night, okej. Tak, ďakujem, že ste to pozerali. Túto hru už asi podľa mňa nikdy neuvidíte na mojom kanáli. Lebo... ťažké to je. A dúfam, že sa vám to páčilo. A vidíme sa na ďalšom videu, čo plánujem robiť Burgling Gnomes. Pozrite. Ja vám ukážem. Nech sa načíta s tým, potom zavrieme. Kde máme Burgling Gnomes, toto. Takže vidíme sa na ďalšom videu a čaute.